úplne zlomil, ne? Ale tu je taká skurvená zakrúta, ne? Tak ti vravím, to ja sa vyjebem do piči. Pesko kocka to tá tu zakrúta je. Ja skúsim tiež dať pomaly a... Si do stromu prijebal? Tu ťa šmyklo, ne? Šmyklo ťa, ne? Ako aj tam aj prejdeš, ale tam je rozjebanejšie, sa mi zdá, ne? To sú samé korene. Hej. Idem ešte raz. Idem ja. Bombe. Vamos dele. Ej, piča. Kurva. Boja, jaký kopec nám dá rady, ne? Domino. Daj mu ohňa. Ja som tu zdochol, som myslel, že ale už... Ale som vyjehal tú zakrutu. Boha. Ja musím dať rady. Ale tuto te korene šmíka jak si boha. Rozkývaná tak motorka do piči mi migalo. Boha, mačkaric. Ja ti dám do piči. Po tých koreňoch ešte horšie, ne? Tu by si nevyjehal asi. Hej. A možno, že to vie. A tu sú fest také, to by si buchal. Idem aj ja. Hej no. Hej! Hej! Prešiel do piči. No tam ma tak šmyklo. Daj to šmerdzi, nie? Asi. Daj to šmerdzi. To mne aj będzie, čo sa ojebal. Trošku som mu dal tú spiču, tie spojku, ne? To bude to pomalšie. Máš videa?